No, sledujete u prvého videa z hry War Thunder. A... A hráme War Thunder. Good. O, nejaké bombardéry bych si zalovel. Väčšinou s IL-kom iba... So šturmovíkom väčšinou lovím iba bombardéry a nejaký taký ten light night. Helldriver, to si vôbec skúmal preboha. To je hrozné lietadlo. Možno z výstrojovou je dobrá, ale... Čo bude ten Spitfire mi ho ide zničiť. 112, nie 111, to je nejaký vylepšený, to je lepší, nejaký šéfko váči, taký váči šéfko. Taký vara frajeric. Wellington, jak ten dobehnem. Čo ide za mňou? Možno neviem, on chce možno čelný fight. Ej, Spitfire, nechaj ho tak, on je môj. There's mine. Počkaj, ja čo mám bomby. No jasné, a teraz sa to dogabe, lebo mi dojde, jen rýchlo, že? No. Ja to môžem osrať. Tyč. Čo mi zničil? No jasné. Super. To bude sranda teďko. Fuck me wolf. Ty dobrá! Počkaj. No my nepotrebujeme, ideme ďalej. Folklorko, to je papier, to rozbijete všetkým. Ale IL-2, to by mohlo byť celkom dobrý cieľ. Ja bych si možno aj užil. Dobre, ideme pozrieť, čo to je zač. S týmto lietadlom ináč predtým prvýkrát konečne sa mi odomklo, keďže som si ho raz vyskúmal, ale potom po menšom update nahodili ďalšie dva šturmovíky, takže som si musel ich vyskúmať a vyskúmal som si iba jeden a... Otis, čurák. Bodaj by tí všetky šrobky vypadali z svine, hnusná škarda. Nezaser mi obrazovku. Nič nevidím. Kde je? Oh shit. Uber plyn. Elektrik. Pôjde tu kedysi, na fronte bojovali, ako elektrikár, kable spravovali. To je moja rasistická pesnička. No nie, vlastne nie je taká rasistická. Nevadí. No. No, gute. Komšnicelkom. Čau. No. Vyhľadíme ďalšiu obeť. Neviem, na začiatku sa to všetky musí rozlagovať a potom to ide... Čo? Moby nepotrebujem na ja. Láčky, no. Sa neviem, prečo tam má, prečo ich tam mám, ale proste ich tam má. Apač, poď ty Apač. Joch ty Apač. To bola kedysi strašne veľká nadávka. U nás na dedine. No, bo skôr na našom kraji to bolo... A ja si to neviem poradne predstaviť, ale bola to úražka proste. Čurák, jeden hnusný. A zabil som lietadlo, to je podstatné, že zabil lietadlo, zničil lietadlo, ty kokos, ja neviem ani hovoriť. Dobre, tento má 595. Dobre, má najväčšiu rýchlosť zo všetkých. FN-ko, no.
A za stúpavosť nemá najväčšiu. Stúpavosť myslím, že má F-ko. Teda už som myslel, že je ode mňa 60 metrov. Už som sa ľakol. Alebo že by sme išli na LA5 a tak. No bombardéry to nemá zmysel, ten ide dole, to sa mi na ňu nechce. No uvidíme najbližšiu popravu. Ale aj ten Wellington bych si rád užil. Das Tier. Ich bin Tier. Čo vyjadzuje za bomby, ty čura? To je posledné. Dobre, dostal som hore, super, uhasol som sa. A najväčšie pravdepodobnosti mi kvôli tomu uvarí motor a odíde mi. Čiže ako mňa to žili zrovna netrhá. Jak to rozchodím, tak budem celkom aj šťastný, ale manévrovateľnosť je v levelu, že poserem má na holí záda. Tak ho dobieham. Nevymyslel, ale ako ten zadný strelec mi dal to zabrať. Neviem, či nemá náhodou dvoch. Poď ty čurák. Mňa sa ľahko no, tak sa ma ľahko zbavíš. Lebo, aha, čo sa stalo? Odišiel mi motor. Super. Ako ty mi nám ideš bomba? Ty čurák. Let mu daj. Len mu daj. Ja musím pristať na letisku aspoň. Prečo nepridám ani neuberám, jak tam pridám, aj keď viem, že havarujem, ale aj tak ako... Teraz dám si taký mini challenge, že sa dostanem aspoň na letisko. A keď je lepšie, keď vám odíde jeden motor na dvojmotorovom lietadílku, ale tam je nevýhoda toho, že ako čo lietadlo ako kontrola ako nič moc, ako... Dobre. S takou rýchlosťou moc ďaleko nedoletím. Obzvlášť teraz, keď pôjdem do kopca. Ja nič nevidím. Kámo, kus krídla. Ale... I survive! No dobre, môžeš vystúpiť, kámo, už si odlietal dosť. Nikoho som nezajmul. Ale... mal som núdzové pristanie. On žije? Nie, to už má ďalší lietadlo snad. Jak žije, tak ako... no, jebný mňa. Dobre, ideme s tým novým IL-kom, čo som si teraz najnovšie vyskúmal. To je ako ono je celkom PPČ, ale ako... kurník, šupa. Ale ako... neviem, ako čo ešte možno letane nemám, ale... Ako... tie rany, čo to dáva, ako... ako by som nechcel stretnúť. Z očí v oči, jak ty pesničky, jak tá skupina, sočí v oči, sočí boli, oči. No to nemá smysl sa srať, toho sa mu najrychlejšie. No. Kunda sem, kunda. Ok. Dobre, teraz to sú nájsť nejaké. HS-ku ako... no dobre, idem ešte to HS-ku, keď tam vidím toho Mustanga. Poď ty, čurák, ukáž sa ty nemecká sabáka. Dobre, teraz to vytočiť, ubrať plynu, vysunúť podvozok, aby sme ubrali, alebo nemusíme. Jasné aj Enčelka, alebo jak sa tu volá. Počkajte, tak to nie je to najbezpečnejšie, tak to je to bezpečnejšie. On aj tak, to bola P38.
Bum. Čo mám vlastne zabiť? P38 no, Light Knight. Ja viem, že to presne není Light Knight, ale je to stejnaké, vyzerá to stejnako, napríklad ako inú ráž. A aj tak tomu budem hovoriť Light Knight. Čo sa stalo? Či ma to kiklo? Či už je koniec? Asi z ende. Good. Ja. O! Zechs. That's very good. To je dobré. Také nové povolanie a 4 som tam dostal. Jejci Marí. Čo tu mám? Šampión FIA. Vyhrajte niekoľko boj proti ostatným hráču. Čo som stal? 50 000 dovolených RPčok. No to je do prdele. Žluto-červený kruh. Kde tam je žltá? No nič moc. Zachránca bombardéru. Více násobí úďor. Tak IL-ko je IL-ko, no. Teraz si dáme zmenu, drpnem si tanky. Well. Good. Teraz ideme tanky. Odkedy som 22? Včera som bol 21. Kamo. Teraz Urusov som sa tak vyhodil. Nuž. Počkajte, nedostávate náhodou aj levely za to, že si vyskúmate nový tank a lietadlo a takto? Ak by to niekto sa zvedel, tak mi to napíšte do komentáru, by som chcel vedieť, by som nejako viacej sa snažil iba skúmať a vlastne iba to robím. Well. Karpaty, jo? Sice bývam v Javorníkoch, ale Karpaty nemám odtiaľto ďaleko, takže budem čokom požnať. No. Seriózne, teraz musíme bojovať za každú cenu, pretože Sovietský zväz musí vyhrať nad nacistickým Nemeckom. Ježišmaria, už som sa išiel obesiť, keď som povedal nad fašistickým. Jo. OK. No, načítaj sa. Čo je? Jezus Kristus. Good. Bereme tečko, o moje tečko. Tečko, milované tečko, evo, ešte ideš kávičku, že? Nie, drmnáčko, že zadám, hrač. Nie. Alebo počkaj, tam idem, tam idem. Ja idem hore na hradby, lebo idem strážiť Karpaty, ako... Ja som taký malý secret, viete, ako pre tých ľudí, akože keď ma uvidia, že Ježišmária, on tam je notý, môj čas medu. A ho zastrelím, proste, boom, dead. First one shot, 2 kills, proste čistý prístrel, jak sa vraví, akože. Topka. Dobre, ideme tam. Postupujeme cez nepriateľské línie. Udaučili sme na ich línie, ani tam troška pokosní stromčeky, ako, že ja stále myslím zeleno, ale to je hra. Ježišmária, to čo tu je? Jaj, to je nejaký jeden spartianský okopík Spartiania, kde je málo mužov, tak ako nemajú falangu a tak urobia hen, korytnačku a takto to dopadne, keď tam stoja 4 mešalči a strelajú po nich hen za šipmi. Takhle. No. Ideme dále. Ježišmária, Panther. Môžeš ho sejmúť, ak sa ti chce. Good job. Keď sa sejmúť. Ja iba tak troška pokropím. No, dávaj. Motory sa do toho dávali ešte od prvej svetovej vojny, čo nemyslím akože ze srandy, ale je to pravda. Ale fakt. No je to fakt pravda, ako neverte mi, ale... Čuráky, ja som zmačkal tú spúšť a nič. Dotal som čistý shot. No ale počkaj, ide na ďalší shot. Tak ale Tiger je proste, to je proste ťažký tank, pretože strednému tanku patrí.
To je, jak keby ste išli jen ze Shermanom proti Tigrovi, no. Skúste si to. Sherman. Horiaci Joe. Alebo Bob? Či jak mu vraveli Nemci. Nejaká taká prezývka to bola. Je tak najlepšie zápalková krabička. To vždycky boli naplno natankované, ako... Bol tam ešte k tomu letecký jen. Tento, jak sa to volá? Letecký kúrnik, šopán, ty lopa. Benzín, áno. Benzín! Was? Das? Ja, shit. Á, takže ja idem na to úplne vytečný. Dobrá. Jak sa ako hrozne zjebem. I need a help. Toto nechcel, Eško. Nitečko. Jirku. Skôr pomôžte mi niekto. Čavo, kapo. Help me, Hilfe! Sice viem, že som voziť na čo daj strele zaliako. A no tak nebuďte díkovia. Ako fakt. Ten Tiger tam AFK ako najväčší šéf je, takže dobre. Je to na teba, Tiger a ty môžeš. No som 4 skore. Že natáčoval si veľmi pohyblivý tank. Jej! No. Teraz slušnem. A normálne, a seriózne. BAM! Mali aby tie všetky šrobky vypadali, fuck you wolf. Ten Tiger tam, ako ten šarčan, není tam nejako zrovna čaščaný, není tam čaščaný. A high expel. To Tartois. Toľké anglické tanky sem pridali a ja fakt neviem, ktorý je ktorý, ako... Zrovna ich nepoznám. No to anglické tanky som nikdy nevedel, viete, akože... Hajze. Celé ten War Thunder a tanky sú podľa mňa lepší, jak VLTčko. Víte, VLTčko má to svoje čaro, proste, že sú to iba zágembilice, že to je proste indíčko, no indíčko asi nie, normálne akože len zágembilice, ale toto je také taktikále, strieľať tanka sa má, nie tanka sa nemá, lebo ako to dostať šamkan sa má, akože. Ježišmarja, musím prestať tým debilným hlasom, lebo... Ježišmarja. Čakám, že tam je Tiger, jak tam je Tiger sa nás celú. Budú si najprv na ňu ťažké nábojky. Veľké pantiere. Jej som si dal 10, to mi stačí. Jak niekedy si všimnem, že budem potrebovať viacej priestoru, tak ich vyberiem a ja budem potrebovať ich viac, tak si tam šutnem viac. Je to najviac, koľko som viac než tam vypil, zúri som nosom v ryti, ako depresiou. To musíš vydržať, aj tie tigre. Boha, Mário, jak čučorietka. Pomoc. Jezus. Íď spierdala. Prečo to dáš niekde ten kanál, ne? Jako, si môžete sa v tomto aspoň postačiť, že vidíte, jak na to ide zariť. Čurák. Tu máme, nejaké tady máme tankín, štekín. Ty čo je? Ja, to PTčko vlastne, áno, chujivo. Ten si Kámo, ten vyzerá, že má dobrý kanón.
Bo ja teraz expím tie základné tanky, úplne ešte prvé na ňoho. Z obisku mám, asi neviem chodiť tak najväčší šéf, ako. To už tak vyzerá pri konci vojny, ako vyzerá tak BVPčko. Kam vstupuješ, ak je to iba tiger? Vlastne, to není iba tiger, to je tiger. Ty si skončil, čo? Aha. Dobre, dáme si inú mapu akože. Dáme si inú mapu akože. Že ma to ty kokot neko nebaví, ako do piče. A dáme tanky lietadla, takže idem teraz zahrať si ako najväčší šéf klubára frajery za lietadielka akože. OK. To bola sada 2. Ja je mín. Da. Jak sa pýtate, prečo mám stále LA5 dvojkové lietadlo a už mám aj dávno I-185 alebo L-ko, neviem teda, tak to je. No jak mi to lietadlo vôbec nesedí. Toto je lepšie, to LA5, ako tá LA5 mi viacej sedí, tak aj strelbovo, všetko ako úžasné lietadlo, môže môj. Tak ako ten, kto robil lagy, tak ako nedivím sa. Počkajte, lietadla robil Laločkin. LA5 sú podľa neho pomenované, Laločkin. Ale či aj lagy vyrábal, lebo je to v tej istej rade, ale či to je toto hra, ja sa nemôžem sa na to spoľahnúť. Jaj, ťažký to život. Well. Nebral som si najrýchlejšie lietadlo staré rýchlejšie ako toto a toto. Ale to je proste ten rozdiel kryť, zvláte takto a toto je proste iné. Jak ich zabijem, tak ja za nás. Nie! Dobre. To je dobré. Obsadili jsme letiště. Nepřítel se ho nesmí zmocnit. OK, obsadené, ideme dále. Vidíte, to bola profesionálna práca. Fuck you, Wolf. Ideme na fuck Wolfa. They fuck the wolf. It's a joke. Well, Noher is here. Také tyhy mahy čiky briky tu robí ako čo ja s tým čiky briky tu mám ako robiť? Robiť na čiky briky. A za chvíľku bude i v dámky, či čo? Čo si myslíš? Čo mám poškodené? Šárok? Ježišmária, mám stredovku poškodenú. Preboha. Čuka. Harik, vieš čo, posera sa Harika. Dobre. Well. Fuck. Počko, dáme vás jak na hodinu. Dobre. Ideme si zahantiť. V prípade ideme nejak. Ja to dám, nie.
Das gut. No, na to, že mám jedno letadlo, som si dal 2 kg. Shit. 2 kg a 1 asistenciu, no. Nejaký Rus, alebo Ukrajine? Neviem teraz. Mali som ich hovno, ja ich nevyužijem, to som nejaký bombardér. Nebudem, keby to bola šťuka, ako, to je iná, ale nemá peťka. To je zase, že to dopadne a až sa to tam, neviem, čiky briky to tam robí a neviem, aké šutiny. Ešte niekde hore, toto? Poser sa. No teraz ja môžem pozerať s tým motorom. Prečo všetci proti môjmu motoru? Ja chápem, že ju zavidíť. Poser sa. Ich mache Hilfe! Pomôžte mi niekto. Ježiš Kristus. No poď ty čo, poď. You will be mine! Jo. Ja, vlastne trafil. Možno ešte dostanem ďalší štenčia, vieš ako. Nie, ale ja minul som aspoň na niečom dobrom náboje, rozpierával som nepredbrané. Dobre, čo máme z lietadielko? Dobre, je to všetko oranžové. No dobre to není, ale stále lepšie, ako by to malo byť všetko černé, že? Radšej mať oranžovú ako černú. Well, let's go. Máme palivový únik, mi palivo, ako palivo mi uchojí, Ježišmária. Není dobré, ako, není to dobré, ale mám to v páži, akože do ten čas, kedy mne uchojí palivo, ja už umrem. To je to nespíš, čo? Kamoško, toto ak obsadíme, aj keď sme tu zli. Hey, Spitfire. Okay. Woohoo! Done. Dáme si ešte, alebo nie. Pozriem, ako točím. To už je to aj akurát. Na takýto malý úvodný let's play na hru War Thunder. Už tak? Na čo? Si robíš prdel! Jeeeej! Tak to si musím pozrieť, ale L5, ukáž tu. Dávaj. Je to síce bielý vzor, ale je to bielý vzor, ako je to dobré. Podzemný, nemáte tu niečo? Nemáte, štátne vlajky. Stále stoja peniažo. Poserte. Kedy som letal zadarmo, kedy som s nimi lietal zadarmo. Prečo je to také hnusné? Hej. Také
Maličké si tu dáme. Lastačka latí. Môže byť. Super. Dobre. Ďakujem, že ste pozreli toto video. Dúfam, že niečo si zrobím, nie že nejakú sračku zase, ktorá bude počuť. Takže ďakujem. LTF4.